Vítajte na mojom druhom videu a dneska pôjdeme na Jupiterov mesiac. Volá sa Ganymede. Je to aj prvý mesiac, ktorý našiel ho Galileo Galilei, ten našiel aj Jupiter. A ak neviete, kto je Galileo Galilei, ten našiel obeh Venuše, potom našiel Jupiter, Saturn a našiel aj obeh Merkúru a Marsa. Je to veľmi dobrý astronóm, veľa ľudí ho pozná. A potvrdil to, že myslím si, že potvrdil aj to, že planéty majú svoj obeh. A myslím si, že katolícky kostol im dal papier, že si vykalkulovala, že tie planety mesiace majú obeh a že vraj ten katolícky kostol to nejak nepotvrdil a že ho zatkli ešte za to. A neviem, prečo ho zatkli presne, ale tvrdil niečo zlé a že to nebolo vhodné pre kostol, pre katolícky kostol a neviem prečo. Oni neskôr o nejakých 200 až 300 rokov zistili, že mal pravdu. Nejakých 200 rokov zistili, že má pravdu, takže asi tak. Vidíte, tam je, že Ganymede. Tak jeden z jeho 4 mesiacov pôjdeme a to je Ganymede. Jeho najbližšie Kalisto, to je jeho najbližší mesiac zase. Ale nie od neho, ale z jeho 4 najväčších. Lebo má 91 ďalších. Lebo má 95 dokopy. A 4 najväčšie tieto. Bo to má ďalších 91. Takže tieto 4 a ďalších 91. Takže 95. Za chvíľu sme na Ganymede, sme odtiaľ iba nejak 2000. Hej. A neviem. Teraz už iba 1800 sme od Ganymede. A o tejto hre, že ako to vyzerá na Ganymede, neviem vám presne vysvetliť, ako to tam vyzerá, lebo uvidíte, za chvíľu pristávame. Ale je tam, to je taká baňa artefaktov, toto tam môžete toho celkom veľa nájsť. Ja som tam našiel už jeden. Ale ľahko sa tam pristáva. Jediný kameň, ktorý tam nájdete, ak tam prídete prvýkrát, tak orb. A ak si zoberete aj naraz, tak si môžete zobrať, ale je tam iba jedna zlatá nugetka. To je všetko. Ale akože nie je to zlý mesiac, lebo je tam celkom dosť artefaktov. Myslím si, že sú tam 3 artefakty. To stačí, aby vám to naplnilo celý inventár. No 3 si môžete zobrať maximum. Dobre, ako som vravel, že jediné toto môžete tu nájsť. Dobre. A ideme hľadať artefakty. Na minulom videu, na mojom prvom, som vysvetľoval, ako sa hrá táto hra. A myslím si, že nejak ku koncu, alebo nejak tak, myslím si, že na Venuši som vysvetľoval, keď sme pristávali, čo sú artefakty. Ale na ďalšom videu budem vysvetľovať, čo sú artefakty, takže... Ale to len natočím, budem chvíľku o tom hovoriť, že čo to je. Hej, ale natočím tu rovno, ako sa hľadajú artefakty. Možno jeden nájdeme. Lebo artefakty nie sú len ľahko, že tu prejdeš minútu a už máš. Ja som mohol aj na nejaký pristať. Dúfam, že to nie, lebo už sa mi to raz stalo. Na Titáne. To je Saturnov mesiac. Neviem prečo, ale Saturn a Urán majú v
tejto hre od seba takú istú diaľku. Hej, to je celkom divné. Zatiaľ sme tu žiadny artefakt nenašli, to je celkom škoda. Asi si za chvíľu vyťažím ten gold nugget. Tú zlatú nuggetku. Neviem. Neviem, prečo to je také ťažké hľadať tieto artefakty. To skoro všade. Hlavne na planete 9, to je úplne hardcore mod. Tam sú, ale síce tu tam sú fest dobré artefakty, ale strašne ťažko sa hľadajú. Ja som tam ešte ani jeden nenašiel. Najzasnejší som našiel na Mimas, to je Saturnov najbližší mesiac v tejto hre. A ja som tam našiel mytik, ukážem ti, ktoré sú mytik. Vidíte tieto? Iba tieto, čo vidíte, tak to sú mytik. Tie, čo ako keby nejaká špirála, či čo to je, tak to sú tie mytik. Ja mám iba 6 common a 1 rare. A to mám nejaký cryo shielding, ale hľada sa to ako výskum, ako niečo, čo som našiel, ako artefakt sa to hľada. Takže ráta teda. Prepáčte. Ja mám nemoc dobré známky zo slovenčiny, ale to je jedno, nemám trojky, ale dvojky. Nemoc mi nejde slovenčina. To nevadí, ale hej, pokračujeme, tak len keby ste vedeli, že keď budem niečo japovať a poviem nejaký nezmysel, tak aby ste vedeli, že mi ide horšie slovenčina, to je všetko. Našli sme nejaký. Dobre. Toto budete musieť robiť, keď nájdete artefakt. Na toto pover budete musieť stlačať a budete tým žltým, čo vám svieti, musíte na tieto gule trafať. Toto bude asi nejaký common artefakt, lebo je to oranžové a ide to pomaly. Ale môže to byť nejaký rare. A je to. Tento už mám. Hej, tento už mám. Naposledy som našiel taký nový, že Common Orbitite. Common Orbitite, áno. Hej, ale takto vyzerá Common Meteorium. Hej, keby niekto nevedel, ako vyzerajú artefakty, tak takto. To je jeden z tých Common artefaktov. Ale dajú vám aspoň nejakých 4-5 coinov. Všetko. Ale aspoň je to vzácnejšie, že niekedy vám to dá gem. Niekedy vám to dá nejaké gem alebo 2. Aspoň niečo. Nie je to také zle. Tu ma čaká ešte ďalšie 2 artefakty, ale už sa mi moc nechce hľadať, tak ideme na Gold Nugget. Idem zobrať Gold Nugget. A ideme sa pozrieť na Európu. A ešte ideme na Európu alebo na aký mesiac. Ideme na brat Ganymede, to je Kalisto. Tiež tam žiadny kameň není, to je ešte horšie ako Ganymede. Ale na Ganymede sú 4 artefakty, lebo môžete mať aj väčší inventár a môžete mať nielen 3, ale môžete mať nejak 5 alebo 6 si môžete toho maximum zobrať. Takže na Ganymede sú 4 artefakty max. Najviac je ich tu. Toľko. A na Kalisto je ich až 5 až 6. Takže to je ďalšia baňa artefaktov. Tam není ani jeden kameň. Tu na Ganymede je aspoň jeden, že Gold Nugget. A je to taká trocha baňa artefaktov, že tu nájdete aspoň 3 alebo 4 artefakty. A kde je to? Tu je Kalisto. Hej, na toto. Toto je druhý najbližší Jupiterov mesiac v tejto hre. Od Zeme. Od Zeme, nie od Jupitera. Najbližší od Jupitera je asi Európa v tejto hre. Kde to Io, tak tam viacej doprava je niekde Európa. A Io je asi najďalej od Zeme. To je asi najviac vzdialenejší. Hej, Io je najviac vzdialenejší.
nevzdelaný, ale hovorím vám, že ďalej od Zeme, ten najďalej z tých 4. Európa je tak stredne mid. Je to je predposledná. Kalisto je tak mid. Hej, toto je ten mid mesiac. No, tu nájdete asi 2 vchody do takej jaskyni. Tak toto tu vyzerá. Čakajte, musím teraz spraviť taký... To bol úplne smooth landing, ani jeden protection mi to nezobralo. To bol úplný smooth landing. Chill guy landing. Dobre, vyzerá toto vyzerá podobne ako Kalisto, toto vyzerá podobne ako Ganymede teda. Ale keď vôjdete do jaskyň, tak zmeníte názor. To je horšie to je normálne, tej jaskyne úplne nový backrooms level, bro. Ale okáka moja, no cap, ale úplný backrooms level. Našiel som asi vchod. To je vchod. Vrajím vám, je tu možno troška pozostatkov ľadu, ale je to úplne celkom mini level. A nájsť tu artefakt. To je jak nájsť ihlu vo firme. No, tak to môžeme hľadať. Kamo, to už som sa tu asi hodinu trápil, keď som hľadal orb a nejakú keykartu. To takú má, že red keycard, to tu máte, keď hľadáte ISS orb. Tak zoberete keycardu, možno orb, to máme na nič. Zoberete red keycard, to tu nájdete, keď prvýkrát prídete na Kalisto alebo v Jaskra. Proste keď si ho nezoberete prvýkrát, tak ho nájdete. Nejak, dúfam, veľa šťastia. Bo ja som to tu hľadal hodinu. Teda, nejakých 20 minút som to tu hľadal. A musíte ísť potom na ISS, odtiaľto. Tam ísť na také, že module 3, to je nejak úplne dole, kde je ISS. Niekde tam, kde EMA, tak ešte viacej dole. Ako som vám vravil na minulom videi, že na ISS si môžete odfotiť nejakú fotku z Hubble teleskop a môžete ju predať EMA na ISS. Ale tu nič nie. To Kalisto je úplný suchár. Viem, ale je to celkom veľká baňa artefaktov. Sa nemôžem napchať. Chcem len nájsť artefakt, nie tu hľadať 2 dní. Nejaký kryštál. Ak to je vôbec kryštál. Nejaký artefakt, lebo polovica z nich sú nejaké modul, fragment až shielding. Ja mám jeden. Rare Cryo Shielding fragment. Ja už mám jeden fragment, to je jediný. Wow, môj prvý orb, čo som tu našiel. Ten je troška rýchlejší a je troška dlhší, tak toto môže byť nejaký lepší artefakt, možno rare. Možno nie. Ak to bude common, tak môžeme ísť naspäť na zem. Aj keby to bol, ja neviem čo, tak môžeme ísť znova na zem, lebo už mám 2 veci a keď túto zoberiem, tak mám 3 a to je plný inventár. Takže asi takto. A toto môže byť nejaký možno nový common artefakt alebo nejaký rare aspoň. Bo dlho trvá. Môže to byť aspoň nejaký vzácny. Primarité, tak je to nový, no. Áno, je to nový. Môj nový common. Ja už mám 7 commoniek a 1 rare, takže 8 artefaktov dokopy. Našiel som raz jeden mythic na Mimase a rare na Marse, ale nepodarilo sa mi to podariť, lebo som mal iba nejaké 3 commonky a som ešte vtedy nemal ani tú jednu rarku. A tú druhú rarku, čo mám teraz, ten Rare Cryo Shielding, tak znova na Marse. Tak sa poďakujem Marsu, že mám od neho prvú moju rarku. Rare artefakt. Keby ste sa pýtali, čo je toto úplne dole, tento modul fragment, tak jeden z nich je ako Voyager, zlatý disk, ale toto mňa sa už nepýtajte, tá sekra, čo? To
To už ja neviem. Ale veľa šťastia nájdenia. To mne trvalo tak 2 týždne nájsť také všetky. Aspoň 2 z týchto najťažších, no to trvalo tak 2 týždne. Akože, nájdenie planéty som dosť veľký profík. Čakaj, či tu ja idem, nejaký artefakt. Som si aspoň sám sebe zavidel. Výborný pocit. Ale akože keby som mal nájsť... Počkej, takže na hľadanie planét som dosť dobrý profesionál, ale no celkom dobrý, akože nebudem sa vychválať. Ja som profesionál. Ako ja nie som namyslený, sa budem vychvalovať a som na seba pyšný, nie ako, že som rád na seba. Ježiš, ja som tak na seba rád, ja som našiel reále, že každý budete mať rádi, ja som tu najlepší, takéto. Nie som tak namyslený, ale že som rád. Dobre, takže myslím si, že Kalisto a Ganymede sú celkom odlišní od seba, oni sú vlastne bratia. To sú ako keby takí bratia. Neviem, či Ganymede není väčšie než Kalisto. Ale najväčší Jupiterov mesiac je Európa. Vidíte tamto, Európa. To je jeho najväčší mesiac. A v realite. Zo všetkých 95. A tu je bus. To je taký vesmírny autobus, tento chodí tu. Juj. Hej, tento tak chodí. Ale... A toto Ceres, keby ste sa pýtali, čo to je, tak to je taký vedľajší mesiac, ale neráta sa to ako mesiac, ale skôr ako trpasličia planéta. Bo ono to malo raz obeh niekde za Neptúnom, no to bolo raz niekde pod Neptúnom a troška za ním, takže bola to chvíľku trpasličia planéta, ale ráta sa to trocha ako vedľajší Jupiterov mesiac, ale do jeho 95 sa to neráta. Takže nemá 96 mesiacov, keby sa rátal Ceres, tak má 96, ale má 95. Dobre. Máme 5000 od Zeme. Pekne. Wow. Wow. Very, very good 1 pound fish. Dobre, tak aspoň som vám ukázal, aké sú jeho prvé 2 mesiace. To je jeho 2 najbližšie. To je jeho 2 najbližšie mesiace. Jupiterové 2 najbližšie mesiace. Ganymede a Kalisto. A keby tam niekto nebol, tak aspoň ukážem povrch a čo sa tam dá nájsť. Hej. A aké je vzdialenosti. No Jupiter je nejak 7000 od Zeme, takže tie mesiace budú možno tak 7300 od Zeme, neviem. Asi. To sú jeho 2 najbližšie, takže hej. To ľahko nájdete. Keby ste tam... Orb sa tam ľahko hľadá. Na Ganymede fast, easy peasy, lemon squeezy. Ale na Kaliste absolút si nemá kamo, tak to budeš tam hľadať. Mne tam musel kamarát pomôcť. Ja som to tam hľadal kamo hodinu a pol. Ale... aj tak sa mi to nepodarilo. Našiel som tam tú červenú keykartu. Takúto kartu, čo potrebujem na ISS, ale ja som vtedy nevedel o tom. Ja som iba level 5 som mal, alebo 4. A potom mi to kamarát vysvetlil, že prečo som to lívol. Lebo vždycky, keď máte nejaký kameň alebo nejakú vec, čo nájdete a lívnete alebo sa respawnete, alebo orb, hocičo, a lívnete sa alebo respawnete sa a pripojete sa alebo pozrite sa, tak to už nebudete mať. Musíte si to dať buď do skrinky, ja vám potom ukážem, čo je tá skrinka, alebo to musíte predať, to som vám už vysvetloval.
Hej. A toto Moonnet to má byť druhý náš mesiac a že náš taký maličký mesiac to je akože nášho mesiaca mesiac. Takže niečo také, on to fakt aj existuje. Oni to našli v roku 2024, nejak máj si myslím, alebo kedy. Myslím si, že máj 2024 to hľadali a našli. Hej, aspoň som vám ukázal, že a keď nájdete artefakty, tak keď sa vám ich nechce predať a nejaké veci, artefakty, kamene, hocičo nájdete, môže to byť hocičo aj, ja neviem, Singularity Explorer. Tak to ja potrebujem ešte 10, aby som sa tam dostal. On už iba jeden level chýba a už má max. Takže dáte si, že Open Locker a dáte to sem. Zoberete si to a dáte to tam. Zoberete, dáte. Hej, a livnete, respawnete, vidíte. Respawnem sa. Čiže respawnete sa, pôjdete sem a ostane vám to. A už si na to iba kliknete. Ja si ten Gold Nugget odložím len tak. To je staré lečo. A tieto dva artefakty, tento Common Primarity, to je môj nový. Tak to vyzerá, keby ste chceli vidieť. Potom tento Common Meteorium. Hej, tak to vyzerá. On vyzerá podobne ako Meteorit, preto sa volá Meteorium. Very interesting, mind-blowing. Bomboklák. A hej, predáme si to tu. Ako som vravel, môžete dostať za to nejaké gemy. Aj. A ja už som bohatý celkom. No ja si idem šetriť na novú raketu. Eclipse. No to je jaká pomalá, ale môžem aspoň flexovať. Aspoň flexiť. Čiže ona sa dá upgradenúť, len ja to nemám. Vždycky, keď si nekúpite raketu, alebo nemáte, keď si nekúpite na preukaz raketu, alebo nemáte kúpenú hocičo, nemáte odomknutú. Jedinú raketu, ktorú si odomýkate, je táto druhá. To si odomknete, keď budete mať nejak level 3 a 4. Utečiete z tej jednej rakety, tam, kde je ten Zahumenský. Zahumenský. Čo je? Humene. Hej, a vlastne one. Takže už som skoro v polke od tohto, lebo táto Eclipse stojí 200 coinov. A chcem flexiť. A neviem si srandu. Ale táto Savior je dobrá, lebo tá sa vie teleportnúť na SOS lokácie. Nevie sa teleportnúť naspäť, ale vie sa aspoň portnúť tam, kde je typek. A tomuto Eclipse aspoň bude mať ešte. Dobre, stojí 200 coinov, môžem aspoň flexiť. Hej. Je celkom dlhá, je rýchla. Dobrý upgrade môže mať. A ešte mi to pridá 1 plus inventory, to resources. Tak, vyplatí sa to celkom. A už mám 60, kde stačí 40 speed a 78 durability. Takto mám upgrady 8-7. Pretože som si dal 2x speed na upgrade, lebo som mal 6 a viete čo. Nechcem to povedať dobre, lebo už tieto brainroty a meme 6-7 je to hrozné proste. Ak tu nejaký iPadky pozera, tak ten tu asi zjape. Len to som chcel povedať, dobre. Tak majte sa pekne a dovidenia, vidíme sa na ďalšom videi.